Vďaka, že si prišla, Bridget. Hovoríš, že Walden má problém? Ahoj, ja som problém, v ktorom bol Walden viackrát. Courtney, toto je Waldenová žena, Bridget. Bridget, o tejto dáme som ti hovoril. Bridget? Čo tu pre Boha robíš? No, Ellen mi zavolal, že si urobil nejakú hlúposť a práve som ju spoznala. Len ľutuje, že ťa vyhodila. Ale už je neskoro, však láska. Vážne? Ľutuješ, že si ma vyhodila? To je fúk, poď do spálne. Walden, to, že už s tebou nemôžem žiť, ešte neznamená, že ťa môže ošklbať táto botoxová Barbie. Nepočúvajú, poď hore. Walden, ak s ňou pôjdeš, už nikdy s tebou neprehovorím. Čo keby ste mu obe ukázali maškrtu? Zapískali a uvidíme, za ktorou pôjde. Bože, to je ťažké. Život s tebou je naozaj krásny. So spoločnými nádejami a snami. Ale veľmi rád si ponorím hlavu medzi tvoje prsia a robím... Zlatko, nejde o sex. Nejde o peniaze. Chcem byť s tebou. Chcem sa o teba starať. To je správna odpoveď. Bridget? Máme víťaza. Courtney, myslíš si, že tvoje hlboké city k môjmu manželovi môže ovplyvniť šek na $50,000? $50,000? Vážne si myslíš, že si ma kúpiš? Tvoje pravé meno je Sylvia Fishmanová a pátrajú po tebe v 3 štátoch kvôli podvodu. Maj sa krásne, Walden. Do frasa. Tešil som sa na ďalšie radovánky. Ak mi Bridget vypíše šek, ja z teba vysúložím aj dušu. A ja aj zadarmo.